Mal som čierneho psa, volal sa Depresia. Kedykoľvek čierny pes prišiel, cítil som sa prázdny a zdalo sa, že život sa spomalil. Prekvapil ma svojou prítomnosťou len tak, pre nič za nič. Vďaka čiernemu psovi som vyzeral a cítil sa staršie ako naozaj som. Zatiaľ čo zvyšok sveta si užíval život, ja som ho videl len cez čierneho psa. Aktivity, ktoré som mal rád, mi zrazu prestali prinášať potešenie. Zničil mi apetít. Požúval mi pamäť a schopnosť sústrediť sa. Robiť alebo ísť hocikam si s čiernym psom vyžadovalo nadľudskú silu. V spoločnosti vyňuchal aj ten posledný zvyšok sebavedomia, čo som mal, a odohnal ho. Moja najväčšia obava bola, že sa na ňo príde. Bál som sa, že ma ľudia budú súdiť. Kvôli hanbe a stigme z čierneho psa som sa neustále obával, že sa na ňo príde. Investoval som nemalo úsilia na to, aby som ho zakryl. Držať krok s citovou lžou je vysilujúce. Čierny pes ma nútil myslieť si a hovoriť negatívne veci. Mohol ma podráždiť a bol som nepríjemným spoločníkom. Zobral mi lásku a pochoval intimitu. Najviac miloval, keď ma mohol zobudiť s opakujúcimi sa a negatívnymi myšlienkami. Taktiež mi rád pripomínal, ako budem na ďalší deň zničený. Mať čierneho psa vo svojom živote nie je ani tak o tom, že ste smutní alebo skľúčení. V tom najhoršom je to o tom, že ste zbavení akéhokoľvek cítenia. Ako som starol, čierny pes rástol a začal sa motať okolo mňa čoraz viac. Snažil som sa ho odplašiť hocičím, o čom som si myslel, že ho pošle preč. Ale on skôr stále vyhrával. Ísť dole bolo ľahšie ako znova vstať. Skúšal som aj samoliečbu, čo však v skutočnosti nikdy nepomohlo. Napokon som sa cítil úplne izolovaný od všetkého a všetkých. Čierny pes nakoniec uspel v ukradnutí môjho života. Keď stratíte všetku radosť v živote, môžete začať pochybovať o tom, aký má vlastne život zmysel. Našťastie, toto bol ten bod, kedy som vyhľadal profesionálnu pomoc. Toto bol môj prvý krok na ceste k uzdraveniu a hlavný bod zlomu v mojom živote. Naučil som sa, že nezáleží na tom, kto ste. Čierny pes napáda milióny a milióny ľudí, je to kríženec, ktorý dáva každému rovnakú šancu. Tiež som sa naučil, že neexistuje žiadna strieborná guľka ani magická pilulka. Lieky môžu zabrať jednému a iní možno potrebujú úplne iný prístup. Taktiež už viem, že byť úprimný vo svojich citoch k tým, ktorí sú vám najbližšie, je celkom zásadné. To najdôležitejšie je, že som sa naučil nebáť sa čierneho psa a dokonca som ho naučil zo pár nových trikov. Čím viac ste unavení a vystresovaní, tým hlasnejšie breše, takže je dôležité upokojiť svoju myseľ. Je klinicky dokázané, že pravidelné cvičenie vie byť také účinné v boji s depresiou ako antidepresíva. Takže sa choďte prejsť alebo zabehať si a nechajte ho doma. Vedte si denník nálad. Dostať myšlienky na papier je katarzné a často vám umožní hĺbší náhľad. Taktiež si uvedomte veci, za ktoré ste vďační. Najdôležitejšie je pamätať si, že akékoľvek zlé to je, ak podniknete správne kroky, hovoríte s tými správnymi ľuďmi, dni čierneho psa sa môžu a aj sa pominú. Nepovedal by som, že som čiernemu psovi vďačný, ale bol dobrým učiteľom. Prinútil ma prehodnotiť a zjednodušiť život. Naučil som sa, že je lepšie čeliť problémom, ako od nich utekať. Čierny pes môže byť vždy môjim spoločníkom, ale už nikdy nebude tou beštiou, ktorou bol. Rozumieme si. Naučil som sa, že cez poznatky, trpezlivosť, disciplínu a humor sa môže aj ten najhorší čierny pes vyliečiť. Ak ste v ťažkostiach, nikdy sa nebojte poprosiť o pomoc. Nemáte sa za čo hanbiť. Jediná hanba je zmeškať život.